Čau, ti zdraví se Nix a vítej při prvom díli z Google Searchu. Google Search, ne Google Search, Google Search. Moje vyslovnost v angličtině je úplně napřed, takže si se mě neberte příklad. Děkujem. Takže, aby jsem vám rychlo vysvětlil, co je to znamená Google Search. Google Search. Takže, vy napíšete například něco, hocičo, například, že mám tam a to vyhľadá niečo, čo ľudia najčastejšie používajú, takže môžeme sa vrhnúť na to. Dobre. Mám tam bol dřevenou, mám teď pesnička, mám tam, že dobre, poviem po maďarsky, alebo po nemecky, alebo po neviem ako, ja sa proste nevyznám, dobre. Takže, je tam hore niekto, je tam, je to sladká, je tam dachtov, je tam brána zdobená. Dobre, teraz musím dať, je malý technický preukaz povinný. Čo je malý zajac? Svet je malý, jazdím po ňom svojím veľkým kamiónom. Keď chceš po ňom jazdiť, po celom svete, tak už je kamiónom. Lebo kamiónom to... Celý svet kamiónom. To ste neoplatí. Lebo ja keď to zhľadal mapu a chcel som ísť do Číny, tak mi to vypísalo, že není žiadna cesta. Ale to vážne, to vážne. No dobre, tak dáme niečo normálne. Nezmestí... Dobre. Čo by muži... Čo môže byť na ženách? Mám na to odpoveď. Mám na to odpoveď. No dobre. Čo by bolo... Čo by bolo, keby Hitler vyhral v... Čo by bolo, keby nebolo trenie? Čo by bolo, keby... Čo by bolo, keby text? Bolo, keby Hitler... Nie. Čo keď mi Hitler... A... Mi... Hitler... Sam tak píšem. Ježi. Čo keď Hitler... Čo keď pravda, ktorej veríš, je len trik? Čo keď... Nezmaturujem? Čo keď sa nevidím? Čo keď meškajú kramy? Nice. Nice. Dobre, takže ideme na ďalšie. Toto je celkom nudné, tak... Čo je ten... Som rečo, že to sú... Neviem, čo je vlastne. Ježiš, to sú samé nudné veci. Veľmi to... Chápem, že to veľmi bolí. Ale u mužov asi nie. To je jedno. Dobre. Takže ideme na to. O 4 minúty, čo je... A zatiaľ samé blbosti, zatiaľ sú samé blbosti, takže... A ja som... Žabka, ja som ty a ty si ja. Ja som hroch. Ja som vám veľký pán. Ja som... ja nie som váš veľký pán. Ale neviem, kto tam vyhľadáva. A ja som roh, to asi vyhľadávajú rochovia. Dobre. Ja zloduch, ja spravím, ja padouch, ja Frankenstein. Dobre. Má ho. To...
že... No dobré, čo robím? Zatiaľ už aspoň 2-4 vtipné vety boli. Tak musíme nejak oživiť. Čo keď kapor... Niečo. Nice. Takže. Jej, čo? Ufoni sú... UFO reštaurácia, UFO Bratislava. UFO je. No, uvidíme. Takže. A insta in ball. Neviem to písať? Dobre, takže musíme niečo dať vážne. Dobre. Nice. Čo keď... Pravda, ktorej verí, že len tri... Á, to som skúšal, bože. Čo keď... Tu leň... Ne. Čo keď... Obama... Nie. Obama je... Taktus. Antikrist. Osama. Bin Laden. No, keď... Niekdy sa stáva, že Obama môže byť kaktus, ale... Môj kaktus, čo mám, sa nevolá Obama. Aj ten už je úplne na nič, lebo... Nedostáva vodu. Nice. Dobre, dáme si... Čo si dáme rýchlo. Neviem. Ký? Sú... Nič. Bratislava je... Ježiši, to čo vyhľadávate, ľudia? Dobre. On je fakt boží, on je fakt boží online, on je ona, on je fakt boží 2. On je má dívka. Dobre, on je. To určite, že to ľudia vyhľadávajú, keďže sa to začína na G, tak určite musia vyhľadávať, že on je gay. A kto je gay? Ukončíme to úplne najlepšie. Nechajme jeho obrázky, ježiši. To si musím vyhľadať. Justin Bieber je vozný? What the fuck? Justin Bieber ukázal, co mu je vězení chybělo. Svým... Nice. Justin Bieber je... Dobre, že som je. Takže, máte na výber. Ja dám do popisku z toho posledného, čo máte na výber a vyberte si jedno z toho, čo si vážne myslíte o ňom a dobre. Takže, máte na výber homosexuál. Justin Bieber je vo väzení, to máte tiež na výber. Justin Bieber je gay, to máte tiež na výber. A Justin Bieber je...
nice, že si vyberiem medzi tým a tým. Dobre, takže toto by bolo všetko pre tento Google Search. Ak ste delili, zanechajte like, podporte ma odberom a určite vyberte si jedno z toho ostroch, čiže Justin Bieber je homosexuál, Justin Bieber je vo väzení a Justin Bieber je gay. Uvidíme sa na budúce, čaute.